Pani doktorka, povedzte nám, čo ste si všimli v našej prírode okolo Dolnej Myčinej? Je tu fakt krásna príroda, ale tu musel behať diviak. No, takže pozrite sa sem. Toto musel byť od... Toto vidíte otca. Otcovú stopu. Toto je mama. Vidíte, toto je mama. Toto je väčšia sestra. Toto je väčšia sestra. A povedzte, doktorka, aký druh zvieraťa to bol? Aké sú to stopy? Diviak. Diviak. A otec je kde? Ktorý bol otec? Otec, toto. Aha, no to je riadna stopa. A doktor Golembiovská, ešte nájdite stopu mláďaťa, prosím vás. Mláďatkovské. Práve tam ide mravec. V tej stope. Sú veľa mravcov, ako vidíte. Ale... A čo tie mravce spôsobuje? Čo spôsobuje taký hojný výskyt mravcov, doktor? Tak, ja som doktor. Aha, aj. No. Ale prepáčte, môžete to stopnúť, lebo... Taká pichľavá tráva tam bola. Strašne. Pani doktorka si zavezuje svoju nežnú šnúrku. Doktora, čo sa vám to furt rozvezuje? Nie. Počkajte, ešte si to zavezujem. Prvá šnúrka bola táto a potom druhá bola táto. O, našťastie, že ste to povedali. Určite si iné. A... No, vráťme sa k tým stopám. Dobre. Ale už sme videli mláďa. Napríklad toto je mláďa, pozrite. Pozrite, toto. Tieto. Aha, jasné. To je Agiste mláďa. No, ako je, počkajte, pani doktorka, ako je to s mravčími stopami, ešte nám povedzte. No, to by sme museli dať pod mikroskop. Mravčiu stopu? Áno. Nie mravca? No, mravca, ve toho vidíte. Aha, jeho stopu myslíte? Nie, mravca vidíte, ale jeho stopy musíte dať pod mikroskop. Jaj? No, napríklad odrežete kus toho. Kus stopy? No a dáte to pod mikroskop a bude si to nevieť vidieť. Ale to bude len taká bodka malá. Aha, jasné. No ale ten mravec neprevrta tú zem. To bude iba prach preč, lebo mravec nie je taký silný ako my. No hlavne ako nie slon. Lebo on iba normálne vstúpi a ten prach iba pôjde preč, vieš? Viete? Vieme. Dobre. Poďte za mňou. Pozrite. Tento kameň, keby ste mal vyliezť mrave, to musíme iba podať, ale on je taký lepkavý, že keby to bol rovný papier, takto, normálne papier, nemusel by tam ani byť lep. A on, pozrite, napríklad teraz, ide, tu mravec. Vidíte? Vidíme. A teraz som si všimla, že tu mnoho mravcov. Doktorka, ešte nám povedzte, v akým smerom išiel ten diviak? No asi tadiaľ. Pozrite, lebo... Ukážte ešte raz. Podľa tohto špicu. Poďte za mňou. Tak. No. Máte to? No, išiel tadiaľ. Podľa čoho to vieme? Podľa tých špicov. Kde ukazujú špici, tam kde diviak. Môžete nám to ukázať názorne? Áno, počkajte. Musíme nájsť. No napríklad toto. Vidíte? Tu sú tie pazúriky také. Vidíte? Tam. A kvietky sme našli. Je takto, do vrecka.
Dobre, to je koniec.